keď hovorila Olinka o tom, že Branke bol, že Branke bol farár, že asi tí spíšiaci z tej spíšskej diecezy vyhrali ten turnaj preto, lebo v bráne bol farár a chytal v sútane. Takže bol neprestrelný vlastne. A to mi pripomenulo taký prenos rozhlasový z majstrovstiev sveta niekedy zo 70. rokov minulého storočia už, ktoré sme hrali so Švédmi, veľmi tesne sme prehrávali a strastne sme do nich bušili, no prosto nepustili sme ich z pásma a nie dať gól. A tento zápas komentoval vtedy bájny komentátor Gabo Zelenaj, ktorý jednu situáciu komentoval tak: Farda, čo urobí? Čo urobí? Strieľa, je to gól! Nie je to gól. Brankár Holmqvist vyrazil, ani nevedel, ako pred Nedomanského. Strieľa, gól! Kde je puk? Kde je puk? Hľadajú rozhodcovia, hľadajú hráči. Puk sa nachádza v ľavom betóne brankára Holmqvista. Čo k tomu dodať, vážení poslucháči? Na švédskej bráne sedí šťastená, má sukne spustené a špoľad a hompáľa nohami. Zapamätal do mňa. On reportoval aj fotbal. Vážení poslucháči, sme na štadióne Slovana Bratislava. Slniečko svietí, opiera sa do tej proletárskej tribúny a tam ľudia si povyzliekali aj košele, opalujú sa, je im ohromne, v slniečku sa vyhrievajú. Gól, vážení poslucháči.